Ohromne som sa tešil na dnešný test. Máme tu Škodu Superb novej generácie. Celkovo to auto už z diaľky pôsobí veľmi veľko a keď si do neho sadnete, tak je ešte väčšie. A keďže je také veľké, tak som si povedal, že zavolám si na pomoc kolegu z redakcie a vítam ťa tu. Ahoj. Ahoj, Vilo. Tak, čo hovoríš na to auto? Aké sú tvoje prvé dojmy? Veľké je, veľké. Že je veľké, ohromný priestor, vpredu, vzadu, kdekoľvek v tomto aute, keď sa nachádzaš, je to obrovský, ohromný priestor, máš okolo seba. Tak sa prevezeme, čo povieš? No, hej. Akceleráciu tu nemá bohviaku, ale toto auto sa nehrá na žiaden športiak. Vlastne od toho má Škodovka Fabie. Má tu inak 6-stupňovú automatickú DSG prevodovku. Samozrejme, polautomat zase pokašľali, hej, mínus dozadu, plus dopredu, ale ja to hovorím v každom teste, proste mňa už to nebaví. Ja už nebudem chalanom zo Škodovky písať na WhatsAppe, že nech to zmenia, proste ja už na to nemám nervy. Vieš mi pozrieť, akú máme teraz potrebu? Aktuálnu? No jasné, 88,8 MHz na 100 km. Fú. Tak ale na také veľké auto? Hej, veľké auto. Dilo, keby si máš vybrať Škodu Superb plnké alebo Mercedes bez výbavy, čo by si vybral? No ak môžem povedať svoj názor a vyjadriť sa, tak by som povedal, že ten Mercedes. Mercedes? To fakt by si radšej chcel bicykel so značkou Mercedes ako Škodu Superb v plnej výbave? To nechceš, však Škoda Superb, pozri sa na tú výbavu, proste ten luxus a ten priestor, čo to poskytuje. Takto proste jednoznačne berem Superb. Ja by som musel doma. Tipni si cenu. No, ak by som mohol, tak ja by som povedal, že 10. Takmer 46,5 tisíca. Teraz toto auto, čo máme v tejto výbave, máme tu vlastne takmer plnú výbavu, by sa dalo povedať. Tu máš dve strany doplnkovej výbavy máš k tomu. Vieš čo sú to dve strany, 2 A4? To je... No 1 A5, presne tak. Fú. Ak by som sa mohol vyjadriť k tým vykurovaným sedačkám, tak možno je to len môj názor, ale to, že fungujú aj v lete. Že? A teraz to hlavne cíti, strašne to cíti, lebo však úplne je tu teplo. Proste, že sálajú teplo aj zo zadu, aj spredu, vieš, to máš ako keby dvojité vyhrievanie, vieš, ako máš dvojzómovú klímu na to, aby ti chladilo, tak máš dvojité vyhrievanie a to máš vlastne už v sedačkách, to znamená, že tú klímu vlastne ani nepotrebuješ ako keby. Zaujímavé, teraz som si vlastne všimol, že Škodovka vlastne zmenila znak, že už nemá vlastne okrúhlu značku, ale pozerám, že má taký erboidný znak, vieš, a to je zase, hej, musím sprdnúť Škodovkárov, proste, hej, z marketingového oddelenia vôbec o tom nedal nikomu vedieť. Čítal si nejakú tlačovú správu, že Škodovka zmenila logo, no nikde som nič nevidel, proste, chápeš? A tuto zrazu čítam, že Lancia. Nemali sme mať Lanciu Libru jazdenku na test budúci týždeň? Hej. A Miloš ti nevolal, že sa to prehodilo tento týždeň? No nie, no nikto... Ty kokos, no prečo mi nikto nedal vedieť? Kokos, tak ako to som mal odkiaľ vedieť proste, že toto není Super Bčko, ale že tu je Lancia? To som mal z prsta vycúcať, alebo čo? Z prsta vycúcať, no. Kokos. No tak to môžeme teraz točiť celé od znova. Ja to serem. No je to Lancia.